Pekné dopoludnie všetkým prajem, vážená pani riaditeľka, vážení pedagógovia, milí študenti. Ja vám poviem pravdu, táto konferencia, keď bol 5. ročník, tak sa mi to zdalo, že ten program je bohatý, že je výborný, že mladí ľudia vedia, čo chcú, ale keď som čítal program, tak tejto konferencie, tak som bol úprimne z toho nadšený, čomu sa budete venovať a čomu sa venujete. Chcel som začať trošku inak, ale keď som počul týchto mladých ľudí a túto kapelu, lebo ja tiež mám kapelu, tak ja som zostal úprimne z toho hotový, lebo my môžeme robiť akorát tak pred skokanou. Oni boli naozaj výborní a teraz neviem, či to bolo v tých výkonoch hudobníkov, ale teraz som pochopil, že my vlastne nemáme speváčku, takže asi to bude chyba, že nie sme ešte populárni. Bolo to naozaj vynikajúci hlas, fakt. Aj herné výkony, ja si myslím, že si zaslúžia potlesk. Dúfam, že ešte budú hrať, sa teším na nich. To, čo hovorila pani riaditeľka o tých križovatkách a o tých cestách, ktorým naozaj každý raz dospie a bude sa musieť rozhodnúť, je to pravda. Ale dôležité je, aby človek trošku vedel sa nasmerovať aj takým spôsobom, ako možno neuvažuje. Ale to, čo príde, je pre každého z nás výzvou. Ja som, vám poviem pravdu, keď som bol študent, určite som nemal rád učiteľov. Keď som bol starší, tak som nemal rád ani policajtov. No a ešte neskôr, keď som začal vnímať celú túto našu spoločnosť, neznášal som ani politikov. Vyštudoval som pedagogickú fakultu a 9 rokov som učil. Po tých 9 rokoch som sa stal náčelníkom mestskej polície. A teraz som politik. Takže vidíte, ako tie križovatky ciest, konkrétne v mojom prípade, sa dokrížili, rozišli, spojili. Je to naozaj nevyspytateľné. Ale život je krásny a tým chcem povedať aj to, že aj muzika, ktorú počúvate, ktorú dokonca produkujete, ako som videl, je jedným z tých motívov, čomu sa v budúcnosti venovať, lebo venovať sa hudbe je naozaj krásne. Nie je to len hard rock alebo heavy metal, ale je to aj pekná klasická hudba, je to aj moderný pop, ale ja si myslím, že ten smer ste si už vybrali a páči sa vám vždy niečo iné. Ja mám dceru zhruba vo vašom veku a to sme prešli, všetko sme prešli od Michaela Jacksona, teda od malička až po Deep Purple, takže viem, ako sa tie vaše túžby a snahy a vášne vyvíjajú. Ja by som chcel popriať tejto konferencii naozaj veľmi dobrú úspešnosť, veľmi tvorivé projekty a všetkých vás vyzvať, aby ste naozaj išli tou správnou cestou. Ja vám veľmi pekne ďakujem.